You're just too good to be true, and take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much, as long as love is right. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true, and take my eyes off of you. Right on the way that I stay, there's nothing else to compare. Áno, tu, na tomto mieste som prvýkrát, ale tak v okolí sme už mali nejaké koncertíky, ale tu som ešte prvýkrát, alebo už prvýkrát a akorát som sa rozhliadala, že je tu veľmi krásne, vidím malebné domčeky v nádhernej prírode zasadené, takže veľmi sa mi to páči. Tak, nebajkujem, ale asi začnem. Čaute. Čauko. Áno, áno, keď na to pozerám, dobre to vyzerá. Dnes sme fakt mohli vidieť naše mladé talenty, už 14-roční chalani ukázali dobré časy, takisto strávili týždeň na kempe, takže tie trate a hlavne túto pretekárskú trať mali lepšie najazdenú, ale ukázali, že to majú naozaj v rukách a dúfam, že ich čoskoro uvidíme na medzinárodných pretekoch na tých lepších miestach. Trať som navrhoval ja, tak určite to bola nejaká výhoda, lebo viem naozaj na tom potom lepšie zajazdiť, ale na tomto to bolo ťažké v tom, že trebalo makať. Rovinka dala najviac zabrať asi pred cieľom a potom posledné skoky už trebalo zvládnuť úplne čisto, takže bolo to viacej o tej kondičke a asi tam sa rozhodovalo a to ma potešilo, že som vyhral s náskokom.